Asi som začal tým, že volám sa Lukáš Hubert a pochádzam z Nového Mesta. S Moravským Lieskovým som spojený už asi 4 roky. Pôsobil som tam na pozícii prednostu, to v podstate bolo moje jediné zamestnanie, inak sa živím sám, či už ako živnostník alebo ako podnikateľ, ale Moravské Lieskové som mal možnosť poznať práve preto, že som tam pracoval a myslím si, že je to obec, ktorá má obrovský potenciál. A vnímam toto ako veľkú príležitosť pokúsiť sa prispieť práve týmito svojimi skúsenostiami k tomu, aby ten potenciál tá obec využila naplno. Kandidujem preto, lebo to cítim ako správnu vec. Veľmi ma bavilo, keď som pôsobil na pozícii prednostu a mal som možnosť využívať svoje skúsenosti v prospech veľkého množstva ľudí. Myslím si, že tých skúseností som nadobudol dosť. Moja práca doteraz bola spojená s komunikáciou s bankami, úradmi. Mojou srdcovou záležitosťou je vysporiadovanie pozemkov. Viem, že ten kataster je veľmi nevysporiadaný a práve tu by som videl obrovskú príležitosť, ako tieto moje skúsenosti využiť, aby sa spravil poriadok v pozemkoch, ktoré sú v katastri Moravského Lieskového. Lieskové potrebuje profesionálneho manažera, ktorý zvládne nadstaviť ten systém tak, aby dokázal riešiť problémy, ktoré v Lieskovom sú. Je ich množstvo. Ja najzásadnejší problém vidím v tom, že nefunguje obec ako nejaký systém, ako proste nejaký stroj, ktorý tieto problémy pomáha ľuďom riešiť. My vieme ich identifikovať a vymenovať naozaj desiatky, stovky, ale historická skúsenosť nám ukazuje, že tie riešenia sa nedostávajú. Ja tam odtiaľ poznám obrovské množstvo ľudí, ktorí majú obrovský potenciál a tým je plýtvané, pretože tí ľudia, ktorí by mali robiť, ktorí by ich mali inšpirovať k tomu, aby tvorili, aby vytvárali tieto hodnoty, aby riešili tieto problémy, tak to nerobia. Myslím si, že si to občania Moravského Lieskového zaslúžia, aby ich už zastupovali naozaj takí ľudia, ktorí tieto problémy, spoločné problémy, budú riešiť. Nie len o nich hovoriť. Chcem byť starostom pre všetkých občanov Moravského Lieskového. Nemám v Moravskom Lieskovom žiadnu rodinu. Považujem to, že mám možnosť získať akýsi taký nezávislý pohľad na niektoré veci. Myslím si, že určitá spravodlivosť a transparentnosť v tomto prípade je skôr prínosom ako nejakým deficitom. Myslím si, že moje skúsenosti môžem využiť v prospech všetkých Lieskov.